taký nejaký prípad Olga, bol pri... Olga, keby si tu bola bližšie. Pri nejakých skúškach dôležitých, ale neviem, či to neboli maturity alebo niečo podobné. A keďže študentka síce bola pripravená až tak, že si urobila aj domácu špeciálnu vedľajšiu prípravu, maličko, ktorú veľmi rýchlo potrebovala použiť, tak ako zacítila, že za ňou stojí pedagóg, nevedela, že kam to rýchlo teraz schovať, tak jediné, čo mu napadlo, že si tak hodila do svojho záhrenia. Áno, do záhrenia. A ten učiteľ hovorí, že ako muž by som si to nemal dovoliť, ale ako učiteľ smiem. A takto je tam siahol a vyťahol je ten ťahák. Ona sa postavila, urazená, a hovorí, ako študentka by som si to nemala dovoliť, ale ako žena môžem.